Jo. Tak to nám uběhá ten život, ne? Ne. Tak se musím zaostřit. Hlavně nechci ukazit záber, protože tak. Počneme si na nějaký druhý. Záběr se nedá zkazit. Jo, a teďka Kde je ta kamera? když půjdeme od té kamery, tak ona... Jo, tady. Dole. Aha. Ukaž kamera. To tak bylo jiný. No. Prostě jak přemazává, já nevím proč, ale... No, vydal, no, pěkné. Jste taky filmaríkově nějaký? Tak trošku. To je pěkné. No a už má prekryl. Svojím pozadím. Ale víš čo, aj nás všetci prekryjú. Hej, to je tam. Vieš, No, keď je na Plzeň a Hojgarden už nie je, tak čo okrem toho by sa dalo? Jenže to ne, to jsi nemusel. Ja som nemusel nič, to je OK. Tak děkuju. Čo mi z toho povedali? Hojgardenu. No klidně Plzeň teda, jestli to... Takže ešte jednu Plzeň. Jestli můžu poprosit, tak děkujem. Ono si to tak tu skopí někam bokem. Ale budeš mít teďka velkou váhu. Organizátorka. Divný, asi to vieme. Z plátna. Martin se děje, ale prostě to přemazává. Jdeme se v obědě. Pojďte do obrazu pít. Nekoupuji, jo. Ja víno tam, víno. Tak jo, my si přijďte až s vínem, až s vínem. Taký malý nejaký. Čo to tam robíte? Bylo to teďka. Tak ísť ďalej potom. Ešte k tomu prísť normálne ísť ďalej. No. Tam z ulice je to nemožné. Hele, teďka jde pán. Ne, jde. Kde? Darek. Čau. Čaute. Čo to tu Si je? tam. To je Som po tam? piči. A to som tam ja? No však, ale to všetci. Čo tebe? Nazdar. Hele, tak si uděláme tu společnou, díky, čau. A zdraví. Čau. Ale musíte ísť ďalej, Musíme veď ísť dál. tam vám vidno niečo inšie, nie pivo. To je ono. A tam. Tak ještě jednou. Nazdar. Kámo, ja som sa pomýlil, lebo ja som chcel ísť na hajzel. Sme ťa zaskočili. Boha, ty čo tu robíš? Čau. Interview nejaké. Nie, ja som si myslel, že sa na muža hovoríš, preboha, čo tu robíš. S kamerou. Já nevím. Odkiaľ ste potom vlastne? My jsme z Prahy. Z Prahy? Přímo z Prahy? No, a já učím. Už som teraz 100krát, aj ty si teraz 100krát? No, Pán Rohu? no, koutě. Panoptiku má tento chlap, čo tam čúra, to je čo? Předtím tady bude taky dobrý ženské. Mám možnost to Už to nevím. každých 5 vteřin bez ohledu, jestli někdo bude nebo ne. Tak to nechnej. No. Niekde to aj A ukladáte? velký nezavý, když mi někdo bude, tak to bude jako stejný. Určite chlapia. No, Cieľ tohoto No, akorát celé. teď takhle nefunguje, ale snad už to teď bude fungovat. Takže máš piči. No, Už to bude zkoušíme se, co se dá. Tak toto sa dá ľahko. Sredne každých 5 sekúnd a to video beží. No. Jo, a musíte poznávať ty siluety lidí, že jo, to není smysl. Pokiaľ to chce skúmať ten obraz, No to tam? čo každých 5 sekúnd dávate, čo? No. Ako nie je to vhodné, lebo keď vidím tie nohy, tak to v rade zase Jo, to je právě dobrý, no.
tak člověk má pocit, že za ním stojí prostě strašně moc lidí. To je dôležité. Ale pak z toho možná uděláme takový jako video, jako, že to bude Akože šťavnica. sekvence, no. Sekvence fotografií. No je to zlé, ne? Ježiš! Brúško! To není pravda. Kde to mám dať? Ale čo tam skrývaš? Predažovačka. Jo, tam to. Jak co? No poďme, čabá, poďme. Nás ťa máme. A? Nech si navyslní. Sú barbičky. Dobre, šimej! Dobre sa pozrieme. Čiže? Do mašiny, tak hlavou. Aha. Ale za Si na fotke! Ale tak si ju potešil. Si na fotke! Ahoj! Čau, babi, poďte! My to tak povrhujeme. Asi si išla na vecko. Vybavíte to tam? Áno, áno. A ja, že aj ty. Že asi by si išla. Dobrý. Skládá, no. No to uklada každou? Každou. Každý záběr. A pak si to uděláme videjko. Měla by to být Když tam nebudou ty super ženci. Takový vtipy, Jo, tak počkej, ty si pamatuješ. Teď už zastavil aj ten výkladek. Má lepšia hlava. Chodá v scéne. Jsou to vybrať. Pojď ještě sem být. Ale tak ještě skoro. Však je tam úplne brutál veľa ľudí. Ale tam asi veľa ľudí, ani to tam nejde. Ja tam mám chytáť. Vidím tam zase. A bol tam koncert pro vyslanie. Hej, ten nebol nám nevedel. A sa nič nebola jedna z nich aj tu? Nie. Pred nejakou 3, no pred nejakou polovkou, že No to bolo, lebo išla taká zelená. Zvláštne čižmy nejaké, taká bola taká, že No, tak to nebolo. hej? Když to trefím, Hej, Nemajú zbaviť. Nemajú to. jo, a já už teda nevím, ale když tak já to Počkaj, asi si OK, ale furt si sa odrážal. hej, no však ale tam predtým tam som. Hej, však to ja som pozeral, si to takto vliezol a 300 bojí dlho na sebou. Si kráčal pomaly, hej? Nie, som to proste vstúpil dlho. By sa mi páčilo, keby teda tá vrstva nekúdala. Jedna páči, ja mám byť taká veľká. To je taký projekt Neviditeľná šťavnica vlastne s multimediálnymi rôznymi s novým využitím multimédií. Ale teraz vlastne je to je kinek na Prečo? v intervále sem dáme sa pozrieť. No, to je číslo student, A vy ste odstúpili teraz od studu? Vidíš tam áno, ja asi môžem to vlastne. Dávaj, teraz to vydáme.
ono sa to vlastne nejak prečísluje, alebo... Hej? Ja len počkaj, že ty máš, že každá fotka vlastne zvlášť uložená, hej? Každá snímka je zvlášť. Hej. Nejsem dobrá. Obranný postoj. No jasné, musíš stať predo mňa, hej. Všetci vám zvedú. Nemôžem, ja nedám, ale vyberám, že nechci. OK. Nie.